Čaute ľudia, vítajte u nového videa a je tu nový update zo Squadbusters. Konečne po 4 mesiacoch súchôd, tu máme nový update. Som extrémne rád. Samozrejme, s novým updateom tu prichádza nový game mode, ktorý je obmedzený na 7 dní. Nový shop, kde je kopu nových skinov a kopu rewardov a rework star chestiek. Áno, to dneska si povieme a uvidíme, aké to bude. Samozrejme, hral som len jednu jedinú hru Hatchling Runu. Ja som sa totiž snažil natočiť video, nepodarilo sa mi to, takže teraz máme opäť novú možnosť. Je to fakt brutálne, extrémne som rád, že to tu opäť máme nový game mode. Ja to nebudem zdržiavať, uistite sa, že máte like, odber, lebo vyše 70% ľudí u mňa nemá odber a ja už idem na to. Tak to vyzerá dosť pekne takýto vstup do hry. Je to jeden z najťažších game modov, upozorňujem. Je to extrémne ťažké, extrémne ťažké. V minulej hre som prehral na 3. stage zo 6. No a ja vám vysvetlím, jak to bude fungovať. V dnešnom update si povieme kompletne všetko, jak to funguje. A celkovo vlastne som veľmi rád, že prišiel nový update. No a jak to bude fungovať? Vy vlastne tuto máte zberacú časť hry a potom obrannú časť. Vlastne toto je prvý game mode, kde hráte s ľuďmi proti monštrám. Je to naozaj ťažký game mode, tých monštier je extrémne veľa. No a ako by to malo fungovať je, že jedna chicken sa rovná 3 coiny, hej? Takto prídete k tomu tej veci a tam si keby tie chicken premeníte na coiny, ktorým môžete potom zväčšovať squad. Takto útočia potom na váš monštra a tam vľavo hore si môžete všimnúť, že vlastne získavame chicken, ktoré sa nám potom budú hodiť do toho shopu. Už hneď zo spodu nás útočia, takže nám sa to nevydarilo moc. Nám sa to hneď zo začiatku nevydarilo. Ale že strašne ja to neviem hrať vôbec. Polka je preč. Toto odporúčam hrať s nejakými friendami, lebo pokiaľ sa neviete dohodnúť s teammateom, že kto alebo čo proste kam máte ísť alebo čo robiť, tak toto je veľmi, veľmi náročné potom hrať, lebo vážne toto je extrémne ťažké na hranie. Dobre, máme dosť veľa chicken, takže myslím si, že by sme mohli ísť odovzdať. Máme 4, OK, tu vezmeme ešte jednu. Tu som nestihol. OK, blíže sa. Lightning, škoda, že tu nie je rage spell. Pripraviť sa, ideme na hentu stranu, tam bude aj boss. Takže ja idem útočiť rovno. Strašne veľa uberajú, dávajte si pozor, uberajú extrémne veľa squadu, útočte so s kamarátmi, lebo toto je extrémne ťažké. Ja už som aj stratil rovno, takže ja si rýchlo idem doplniť. Už útočia, ale zatiaľ nemáme nejaké zásadné problémy. OK, ja ich zatiaľ zbavím, tu kaiju prichádza, ja si rýchlo idem pre srdiečko. OK, dobre je aj odvádzať pozornosť monštier od trezoru. OK, dobre, nádhera, bereme hatchlingov, hatchling. Uvidíme, aké to bude, som veľmi nadšený, že máme tento update. Počkaj, turetky by som si hodil, hen tam, takto k trezoru, by nám potom dával, keď bude toto, na hatchlingov, potrebujem ich ja. Samozrejme, coiny vám nikto nemôže ukradnúť, keď ich idete toto urobiť s tými, tak sú to len, len vaše coiny. Okay, tu máme ešte jednoho, takže ho vrátime. Moje koníky, bereme čestku a ja by som zobral Dynamajka. Je to naozaj, máme 38 hatchlingov zatiaľ. To nie je úplne zlé, nie je to najlepšie. OK, to musíme zneškodniť. Nie, zozora idú. Tu nám pomáhajú psi. OK, zombie kaiju by mal dávať rage spell a teraz ich drtíme. Teraz nám to ide dobre. Ešte 20 monštier. Zombie kaiju tiež zo spodu ide. OK, tam je čestky. Pôjdeme zobrať. Ježiš, nemám zase turbo boosty a už som ho nestihol zobrať. Dobre. Dobre, toto vezmeme. Veľa hatchlingov teraz máme, to bude veľa coinov. OK, už sme na 4. stage, teraz som si to všimol, sme na 4. stage.
Uvidíme, aké to bude. Naozaj som prekvapený, ideme ich odozdať. A teraz, zrovna v tomto stage som ja prehral, hej. Tuto to bolo... OK, hodím sem znova kanón a ideme zautočiť. Musíte útočiť dopredu, lebo OK, corner ruffs, lebo keď neutočíte dopredu, tak potom prídu k tomu trezoru a to už nedáte, hej. Útočte s friendami, lebo to ich potom lepšie zabijete, ale zase môžete aj viac kapať. A toto už nedávame. Toto nedávame. Ne. Nie. Poď. Ešte to dáme. Dáme to. Nedáme. Dáme. Čo? My to dáme? My sme to ubránili? Čo? Jak? Leon? Ja neverím, jak sme to mohli ubrániť. To bolo strašne veľa monštier. OK, rage spell, to potrebujeme rage spell. Znova Leon. Potrebujeme čo najviac damage per second. OK, už ideme naspäť. Poď. Veľa coinov sme teraz dostali. Pripraviť sa, už útočia corner ruffs. Ideme na nich. Oni, čo? Koľko mi dali? Ježiši Kriste, toho je naozaj veľa. Rage spell, aby sme získali väčšiu defenzívu. To sa nedá. Mne ubrali celú skvadu. Ja mám 2 trúpy teraz. Goblin, dajte mi coiny. To je ťažké, naozaj ťažké. OK, držíme sa dobre. My sme ten safe ubranili neviem jak predtým. Tu minulú OK, tu je ešte kaiju, tu musíme zabiť. OK, corner ruffs. Tyjo, veľmi ťažké toto bude. My sme to udržali. OK, posledný defend. A potom ešte ide taký bonusový čas, kedy vlastne môžete získavať Archer Queen. Idem rýchlo na kraj. Na kraji je veľmi veľa tých monštier, takže tých hatchlingov, takže sa to veľmi hodí to tam brať. To by bolo dobre, keby sme teraz inak vyhrali hru. Ale bojím sa, OK. Musíme byť na strede čo najrýchlejšie. A už sprintujem naspäť. Rýchlo zoberám ešte tuto. Brať. Dobre, že máme Jessinu, vždycky nám spálne toto. OK, teraz tu je veľa coinov tu je. OK. Corner ruffs opäť, máme veľa fusion. OK. Toto bude ťažké, toto bude naozaj ťažké. 107 monštier, vidíte hore. Ja idem hornú časť. Nikto tu není. Prečo tu nikto není? Nie. Nevadí, to bol posledná časť a ja som tam najviac držal, možno monštier som najmenej zabil, ale najviac hatchlingov som získal, alebo teda sme získali okolo 200, čo bolo dobre, no a potom tých hatchlingov takto získate do shopu, tu máme 321 hatchlingov, 600 stoja skiny, no a mne sa veľmi páči tento pepper cold, je paprikový cold. Má aj vlastný emote, čo je veľmi dobré. No a potom tu máme Beu, tá sa mi až tak nepáči, takže ja by som chcel kúpiť Colta a potom ešte tradera. Potom toto, tu máte vlastne veci, ktoré si môžete kúpiť 5 krát a pomôžu vám v raid. Toto samozrejme nie je nie sú nejaké divné gemy, to sú normálne, že do pásu, to vám ukážem. Počkaj, klavneme si čestku, že či nám niečo dobré opadne, asi nič. Uvidíme. Samozrejme, čo sa týka roadmap, tak keby ste chceli nové trupy, tak vyjdú v apríli, čo nie až tak veľa. 2 mesiace si počkáme, hlavne za chvíľu bude končiť február. Hej, to vidíme aj tuto u pásu, že už len 11 dní a končí február a potom ide marec. No a čo sa týka star chestiek, ja som teda, jak som už povedal, nestihol nafarmiť star chestku, aby som vám ukázal, jak ten rework funguje. Ja vám tu dám screenshot, že ako by to malo približne fungovať a funguje to vlastne tak, že predtým ste mohli získať napríklad len jednu trupu. To znamená, že keď ste si chceli získať nejakého, že ste mali garantovanú ultra a získali ste Mr. Tia a rage quitli ste to, tak dnes to bude naopak, že môžete dostať z čestky 2 až 4 trupy na vybranie, čo je za mňa veľmi dobré
No a ja dnes ešte budem grindiť, možno ešte vydám nejaké nejakú malú vec, možno short alebo tak, kde si kupujem nejaký skin, lebo by som vážne chcel skúsiť dať ten nejaký skin možno, takže uvidíme. No a dnes to odo mňa asi bude všetko. Uistite sa, že teda máte like a odber. Mohli by sme dať podľa mňa do konca marca 50 odberateľov, to by bol podľa mňa taký slušný cieľ, dať 50 odberateľov. Ďalšia vec, čo som vám zabudol povedať, je, že keď si kliknete na nejakú trupu už v tomto main screene, tak vám to rovno dá takto a môžete sa pozrieť, že vlastne koľko vám chýba. Ale podľa mňa je to taká trošku zbytočná, že všetci aj tak chodia sem. To je ale jedno, dnes to bolo odo mňa všetko. No a my sa vidíme u ďalšieho Squadbusters videa.